každý zápas musíte dobývať, otvárať tú obranu, oni hrali z bloku a áno, nedali sme skoro prvý gól, takže sme potrebovali si na ňo čakať, trpezlivý byť, ale zase myslím si, že celý zápas sme mali pod kontrolou, možno tuto bola taká jedna situácia, taký prehratý súboj, že čo tam mal Michalička zo srede šancu, ale inak sme to mali pod kontrolou a čakali sme, kedy ten zápas zlomíme druhým gólom, aby sme dali šancu všetkým chalanom. Pán tréner, pred zápasom ste hovorili, že toto bude aj príprava na váš ligový zápas, ktorý hráte budúci víkend, že budete si skúšať nejaké kombinácie, takže ste spokojní, splnilo to, čo ste si povedali? Áno, to sme chceli sme dostať aj hráčov, ktorí menej hrávajú, ak dajme tomu Oseny za Malženice alebo Alibaba teraz naskočil na polčas, takže z tohto pohľadu sme sledovali aj ich výkonnosť a bola to určitá príprava na tú Dunajskú, pretože není ideálne, keď máte dvojtýždňovú pauzu a aspoň teraz sa nám o niečo skrátila o toho pol týždňa, takže teraz 10 dní aj odpočíneme, aj potrenujeme a verím, že čo najlepšie sa pripravíme na Dunajsku. Postupujete do 8 finále, zajtra nás čaká žreb Slovan Cupu. Máte aj nejaký typ alebo supera, ktorého by ste si prijali alebo respektíve neprijali? Poviem vám, že vôbec som nad tým nerozmýšľal. Dúfam, že budeme hrať aspoň doma a nebudeme cestovať niekde k ťažkému superu.